Budapešť Bamako je amatérska rally, ktorá je organizovaná od roku 2005 potom, ako sa pre zhoršenú bezpečnostnú situáciu presunula rally Paríž-Dakar z Afriky do Južnej Ameriky. Rally pozostáva z dvoch častí. Presun Európou do mesta Tangier na severe Maroka a potom nasleduje 14 etáp v africkom teréne. Z Maroka sa prechádza do západnej Sahary, potom Senegal, Mauretánia, Guinea a cieľ je po 19 dňoch v rovníkovej Afrike v Sierra Leone. Som Maťo, majiteľ softwarovej spoločnosti Coderama. Po dlhoročnom cestovaní po svete sme sa rozhodli spoznať vlastne aj africký kontinent, a to formou zúčastnenia sa na rally Budapešť Bamako. Ako závodný automobil sme sa rozhodli použiť Mercedes-Benz Sprinter 4x4 v terénnej úprave Eaglehout. Auto je vybavené uzavierkou zadného diferenciálu, je tam custom podvozok Falcon, odpájač predného stabilizátoru a ďalšie vymoženosti. Týmto chceme poďakovať sponzorom, firme Coderama a firmám Motor Martin a Motor Žilina, ktorí nám pomohli s prípravou auta a realizáciou tejto akcie. Som Rasťo, už takmer rok a pol som aktívnym dôchodcom, hlavne sa venujem vo voľných chvíľach športovaniu. Maťa sme ako rodičia podporovali vždy v športe, kde bolo trošku nádych adrenalínu. V rally Budapešť Bamako, ktorého sa ideme zúčastniť, vnímam to tak, že nejde o nejaký športový výkon, ale skôr o adrenalinový zážitok. Našim cieľom bude nielen zúčastniť sa, ale dôjsť minimálne každú etapu, pokiaľ to naše zručnosti a technika dovolia. Volám sa Lukáš, pracujem ako programátor a občas rád zajdem do nejakých odľahlejších kútov sveta. Už nejaký čas som uvažoval na cestou do Afriky, takže keď prišla možnosť zúčastniť sa ako člen posádky Budapešť Bamako, tak som ani chvíľu neváhal a hneď som súhlasil. Moja úloha počas cesty bude správnosť navigácie. Etapou číslo 1 je supermaratón do marockého Tangieru. Každý tým má možnosť rozhodnúť sa pre trasu na štart druhej etapy. My sa rozhodujeme pre štart trajekt Janov Tangier. Pomiešaj si. Hej. To strašne teplo, no. Na zdravie. Dobrú chuť. Toto máme na obed dneska. Na zdravie. Takže čakáme na trajekt. Prvý úspech. Stihli sme trajekt. Takže toto je naša ferry do Tangieru z Janova. Je to tu iný svet, no. Hlavne bicykle fičia v Afrike. Aktuálne sa plavíme na trajekte a ideme sa pozrieť, ako si naša posádka užíva plavbu. Čaute posádka, ako si užívate plavbu? Nebaví ma to. Je to super. A ťa to nebaví? Je to super, zatiaľ je to super, ale veľmi rýchle to skončí po prečítaní rôznych. Pohodlie kajuty využívame na oddych a na čerpanie síl pred ťažkými etapami v Afrike. Prišiel som do rady celkom najedený, ale kým sa dostanem na rad, tak verím, že vyhľadnem a niečo si dám, nejakú dobrú rybu a la Trajekt. Ráno s meškaním cca 15 hodín prichádzame do prístavu Tangier. Ešte obštrukcie so skenovaním v aute a sme v Maroku. Mesto Tangier je od prístavu vzdialené 50 km. Cestou stojíme na čerpacej stanici, kde dospávame skoré ranné vstávanie. Mapy máme nahraté, zistili sme, že vlastne tie, s ktorými sme sem prišli, tak sú lepšie, takže asi pôjdeme s tými a zajtra ráno začíname. Kuchár v akcii, idem sa 100% zhostiť mojej funkcie a ako som v klube budem mať časník, čiže Maťovi podám kávu až do postele. Lebo to je nebezpečné, minule na neostro sa mi podarilo, že mi to vychytalo. Chceli sme ísť do reštaurácie, ale bola zavretá, takže musím to urobiť ja, bohužiaľ. Kemp máme úplne plný s účastníkmi Budapešť Bamako. Vyzerá to tu ako riadny chaos, ale zajtra ráno sa presúvame na štart a začíname. Super atmosféra, tešíme sa nielen ja, ale aj všetci okolo.
Zajtra čaká kopec randy, 634 km a o 7:30 máme briefing. Tí, ktorí sa zobudia. Sa zobudia ráno po 6. S týmto začne. Umýme si zuby. Robíme praženicu a pôjdeme zistiť, že kade máme ísť. Cieľom prvej africkej etapy dlhej 673 km je Erachídia. Po prvých 130 km schádzame z diaľnice. Pred nami sa pomaly otvára scenéria pohoria Atlas. Kvalita ciest pre trasu našej kategórie 4x4 sa pomaly zhoršuje, až končíme na Šotoline. Znižujeme tlak v pneumatikách a pokračujeme po prašných cestách so zníženou rýchlosťou až do nadmorskej výšky 2000 metrov. Takže zhruba po 12 hodinách sme dnes úspešne dokončili prvú etapu. Máme za sebou cca 700 km, hlavne po normálnych spevnených cestách a Šotoline offroadu sme urobili zhruba pár desiatok kilometrov. Bol to len taká prvá úvodná zahrievacia etapa. Cesta je veľmi pekná, keďže sa stále pohybujeme v pohorí Atlas. Prechádzame nádherným kaňonom Todra a pomaly cez mesto Zagora mierime k púšti. Pokračujeme a za Fomsguit opúšťame asfaltku a ideme po offroadovom teréne. Máme za sebou prvú etapu piesku medzi Dunami. Bola to paráda a o toto zvládlo, to je dôležité, dorazili sme do tábora. Tak v prvej 30-ke typujem. Ostatní majú ešte čo robiť, aby to stihli. A stihli sme aj zápas slnka. Absolvovali sme ranný briefing, dostali sme vody na ďalší deň a vyrážame na vraj najkrajšiu etapu v celom Maroku, takže treba natankovať, aby sme mohli celý deň jazdiť. Ráno zo pár odvážlivcov naštartuje prepašované drony a filmuje východ slnka. Pridávame sa k ním. Pomáhame ešte prejsť cez pieskovú Dunu rodinke z Poltára a skúšame jazdiť po Dunách. Pomáhame im a keďže do cieľa je veľmi ďaleko, ďalej sa už v Dunách nezdržiavame a mierime popri alžírskych hraniciach cca 100 km po okraji Sahary smerom na juhozápad. Ďalej pokračujeme cez mesto Tata do kempu. V kempe nám už držia miesto dve slovenské posádky. Večer trávime spolu, vymieňame si skúsenosti a plánujeme zajtrajší prejazd. Posledná civilizácia na tejto hlúpej ceste, ale stále je to divoké. Väčšina vyráža na mauretánske hranice, vzdialené cca 350 km, už skoro ráno okolo 5 hodiny. My a pár posádok si dávame budíček neskôr, až na 8 hodinu. Na hranice prichádzame okolo 1. Pred nami je kolóna aut. Vraj budeme čakať minimálne 2 hodiny. V Mauretánii zrejme budeme bez signálu. Prešli sme marocko-mauretánske hranice. Trvalo to asi hodinu a pol, nebolo to vôbec nejaké zlé a teraz máme ešte 170 km do prvého kempu, kde zajtra startuje offroadová etapa. Po cca 2 hodinách vybavovačiek pokračujeme smer bývak Mauretánia, vzdialený cca 150 km od hraníc. Prichádzame ešte pred západom slnka. Na Dunách šantia motorkári a pár terénnych aut. Dnes kempujeme v Mauritánskej pušti a na večeru máme miestnu špecialitu koza s rýžou a zeleninou, takže som zvedavý. Vyzerá to veľmi dobre. Ráno budeš mať rohy. Do rána budeme všetci mečať. Alebo kozy. Dnešná etapa bola dosť náročná. Na začiatku sme začali offroad po nejakej vyjazdenej šitolinovej ceste, ktorá sa neskôr úplne stratila a prešla až do Dún. Tam sme narazili na prvé zapadnuté vozidlá, takže miesto toho, aby sme tam čakali, tak sme sa to rozhodli obísť. Našťastie podľa navigácie sa nám podarilo nájsť cestu a prekľúčkovali sme veľké Duny a dostali sa až na prvú únikovú cestu z dnešnej etapy.
No a dorazili sme až na asfalt a následne za svetla do kempu ako jediný z dnešného konvoja aut. Sme na senegalskej hranici a dáme si obed, keď čakáme. Vďaka kríkom a stromom orientovať sa v teréne už nie je vôbec jednoduché. Naviac močiare spôsobili, že sme sa trochu stratili a museli sme hľadať cestu s močiarou. Nakoniec sa to podarilo, ale odnieslo si to do určitej miery auto, ohnutá spodná časť dverí, stratené nejaké bočné plasty a škrabance po bokoch aut. Po obede prichádzame do pekného kempu s pieskovou plážou pri Atlantiku za mestečkom St. Louis. Večer bol pripravený hudobný program. Dnes nás čaká oddychový deň. Celkovo iba 200 km, ale s prechodom hraníc do Guiney. Dúfame, že bez problémov, pretože ako jediní sme vraj pri vstupe do Senegalu nezaplatili 50-eurový poplatok. Prechádzame v pohode a bez ďalších poplatkov. A takto to vyzerá na guinejskej hranici. Takže si milionár, hej? Konečne som milionár. Sníval som to celý život ako bankár a teraz sa mi to splnilo. Toto je $200, 1 600 000. Nedá sa to ani spočítať, ale prebežne niektoré kôpky sa mi podarilo, je to po 10 alebo po 20 000 máme. Išli sme offroad senegalskou savanou. Na začiatku bola síce veľmi dobrá cesta, ale neskôr sa nám úplne stratila, pretože sme krátko po období dažďov a ako nás informovali, tak bežne sa tu stáva, že voda zmýje cesty. Takže to začalo byť pomerne náročné. Našťastie sa nám bez problémov podarilo dostať po niekoľkých hodinách a zhruba 200 kilometroch pomerne náročného offroadu na dobrú cestu a dojsť ešte za svetla do kempu. Kemp je ďaleko od mesta, prístupný po veľmi zlej ceste a s veľkým brodom, kde to niektoré posádky vzdávajú a kempujú pred riekou. Po obede nás v kempe čaká kultúrny program miestnych tanečníc a šamanov. Ráno hneď po získaní koordinátov na dnešnú etapu vyrážame. Pokračujeme offroadovou trasou, ale po 100 kilometroch a 3 hodinách jazdy v stredne náročnom teréne nás zastavujú policajti a nedovolia nám ísť ďalej. Vraj cesta ďalej nie je prejazdná a skôr či neskôr sa budeme musieť vrátiť. Nakoniec sa policajt rozhodol, že nás bude doprevádzať na motorke. Horšiu cestu autom sme nezažili. Po zhruba 80 km jazdy sme narazili na brod, v ktorom sme utopili naše auto. Tu sme spoznali kolegialitu posádok. Všetci za nami nezišne zastavili a pomáhali nám. Stop! Słyszysz to i to jest pompa. Przekręciłeś tylko zostaw, nie kręć. Nie, przekręć klucz. Push it without brake. Okej, start. Nakoniec sa podarilo auto dostať do núdzového režimu a rýchlosťou maximálne 30 km za hodinu sme sa pomaly dostali do cieľa našej etapy. Tam bola voda. Výmena oleja nepomohla. Tu skúšame vyriešiť iným spôsobom, lebo nám vyhazuje poistku na riadacej jednotke Allrad. Tak to chalani skúšajú opraviť. Uvidíme. Pecka, čakáme. Druhý deň máme technické problémy s autom, lebo sme ho utopili. Tak si takto sedíme v servise. A dúfame, že sa to chalanom podarí vybaviť, ale tie očakávania sú také premenlivé. Včera to bolo 10%, potom 70%, dneska je to tak
50-50 teraz. Pred pol hodinou 70%, že sa nedostaneme nikam už. A vyletíme. Ak končíme zjavne na kamione, no uvidíme, či sa to tam dostane ešte. Vychádza naša odťahovka špeciálna, guinejská. Konečne sme opäť mobilní, presúvame sa do Freetownu, aj keď teda len na korbe nákladného auta. A našou hlavnou úlohou je počas cesty vymyslieť, ako vložíme šprintera, keď tam dorazíme, pretože prevodovka odmieta zaradiť čokoľvek iné ako parking. Vyzerá to, že po dlhých hodinách na korbe nákladiaku sa konečne blížime do hlavného mesta Sierra Leone, do Freetownu, kde by nás mal čakať nejaký zástupca prepravnej spoločnosti, kde vyložíme vlastne auto v prístave a naložíme ho snáď úspešne do kontajnera a následne sa presunieme na hotel. 2 noci sme nespali, sme stále v nejakom napätí a strese a necítime sa vôbec unavení. A verím, že toto je pred nami posledná prekážka, vyloženie tohto auta, naloženie do kontajnera a konečne si oddychneme a tešíme sa na odlet domov. Podliehame zúfalstvu. Pešo by som prešiel tu chvíli prešiel. Dobre si, ešte včera to vyzeralo tak, že predčerom... No ešte nehover, hop. Ja viem, ešte sa môže pokaziť auto a skončíme. Cesta do Freetownu je nekonečná a plná hrbolov. Každým metrom sa blížime. Takže dorazili sme na hotel, je to neuveriteľné, podarilo sa. Do obeda riešime logickú hádanku, ako zložiť naše auto z prívesu. Po úspešnom vyložení nás chalani z týmu Čučorietka berú na pláž, kde je oficiálny kemp. Chalani nám ukazujú, že kaďal sme išli. Stop Ebola India. Kaďal sme šli na vrchu nákladiaka, takže sme boli bezpečí. Ráno po raňajka v kľude ideme peši z hotela do cieľa celej rally. Dostali sme informáciu, že kolóna sa pohla z kempu smerom do cieľa, tak sme sa pohli aj my a vyrážame. Do cieľa prichádzajú v konvoji prvé autá. My, bohužiaľ, už bez auta, peši, prechádzame cieľom. Šlapky so mnou prešli celú Afriku, nastal čas opustiť ich a nechať ich tu. Goodbye, Sierra Leone. Tak pri tom štarte som hlavne neočakával, že to bude také náročné, ako sa nakoniec ukázalo. Predstavoval som si teda, že budeme pomerne hladko prechádzať tým terénom, ale nakoniec sa ukázalo, že to tak vôbec nebude. V podstate sme šoferovali od rána do večera náročným terénom, dalo to zabrať, ale stalo to za to. Rally Budapešť-Bamako vo mne zanechala pocit, že Afrika nie je až taká zaostalá, ako som si predstavoval. Je tam čo pozerať a je to relatívne bezpečná časť zeme, kde sa dá jazdiť off-road a je tam krásna príroda. Ten prvý dojem, celkové hodnotenie, keď som to vlastne ukončil, alebo sme ukončili, bolo, že to bola strašná drina, hej. Ja som v minulosti trošku obdivoval rally pretekárov, hej, typu Svitko a Katrňák a ďalší.
a nevedel som, čo za tým je. Až vlastne na tej rally som zistil, že to je drina od Svítu až do Mrku. Mnohokrát sa stalo, že sme stávali takmer každý deň. Počas rally sa stalo, že sme vstali ráno o 5:30. Ledva sme stihli si urobiť kávu. No a potom 12 hodín minimálne jazdy a večer bolo ideálne, keď sme sa pred zotmením dostali do cieľa etapy. Takže obdivujem týchto pretekárov a my sme zažili niečo podobné. Samozrejme nie až tak náročné, ale bolo to spätne, keď to hodnotím, veľmi pekné a dôkazom toho je aj to, že uvažujem o ďalšej rally, ktorá bude za 2 roky.